Ahojte všetci, dnes pokračujeme druhou a treťou časťou v téme, čo robím ešte predtým, ako idem niekam von fotografovať. Poďme na bod číslo 2, lokalita, miesto. Výber lokality je takisto veľmi dôležitý. Každý máme vo svojej lokalite, kde žijeme, určite veľa možností pre rôzny druh fotografie, takže treba si premyslieť to miesto, ten výber toho miesta, najprv niekde blízko, kde vás to nezabere vám to veľa času, kde vás to nestojí veľa energie. Na začiatok, aby ste sa mohli sústrediť práve na to fotografovanie alebo natáčanie a aby vlastne vám to neodobralo chuť, keď ešte musíte, veľmi veľa niekde chodiť, šlapať alebo veľmi veľa vecí si so sebou brať alebo niečo. Takže je lepšie, keď idete niekde blízo, ľahko naložený, to znamená jeden foťačík, jeden objektív a proste neblblí hneď s 10 objektívmi, 4 statívami a natáčali, fotili a všetko možné robili naraz. Je dobré to robiť postupne a neponáhľať sa nikam. Takže pri tom výbere začnite len dobrá rada. Urobte si podľa seba samozrejme a je fajn, keď idete niekde blízko, niekde do nejakého blízkeho lesíka, treba tam si pofotiť nejaké kvetiny, nejaké makrofotky, nejakých mýs, poprípade nejaké stromy, nejaké pohľady, nejaké cestičky a proste rôzne kompozície si pohľadať a poskúšať. A potom už také zložitejšie lokality, ako cestovať niekde a podobne, nie je zlé si vyskúšať, zdokumentovať svoje cesty, výlety a podobne. Tam potom vlastne nemusíte ani premýšľať príliš na to lokalitou, ale viete, že idete niekam, tak samozrejme nápad je hneď to, že to zdokumentujem. Lokalita je miesto tam, kam vlastne na ten výlet idem, čiže mám zabité dve muchy jednou ranou. Je to tiež ideálne, ale teda pokiaľ sa sami doma rozhodujete, že chcete si zajtra máte čas a máte na to priestor a chcete si z niečo pofotiť a nahrať, tak si treba vlastne normálne to premyslieť a postupovať podľa týchto krokov, ktoré určite vám veľmi pomôžu v tom, aby ste boli takí rozvážni a nie zbrklo sa hnali do nejakých akcií. A potom to fotenie nestojí za moc. Verte mi, mám to z vlastnej skúsenosti. Čím som bol rýchlejší, zbrklejší, týmto celý dojem z toho fotenia, aj tie výsledky potom neboli až také zaujímavé a dobré. Teraz by sme si mohli napríklad pozrieť nejakú krajinu. Čo hovoríte? No a dostávame sa k tretiemu bodu a to je čas a tým pádom aj svetlo. Keďže čas, ktorý si vyberieme na fotenie alebo natáčanie, vlastne nám ovplyvňuje svetlo. Pretože keď si rozhodneme ísť na obed, tak to svetlo bude veľmi ostré, všetky zábery budú prepálené, samozrejme dá sa to kompenzovať nastaveniami fotoaparátu či kamery, ale nie je to príliš ideálne a robí to potom problémy. Ale nie je nemožné. No, takže je veľmi dôležité vyberať si časy podľa aj druhu fotografie, nálady, ktorá z tej fotografie potom má byť, čo podľa toho, čo idete fotiť. Niektorých typy fotografií samozrejme nie je možné si vyberať čas. Idete fotiť svadbu, fotíte ju celý deň. Napríklad, áno, ale to sa bavíme už o profesionálnom fotografovi alebo fotografovi, ktorý dostal možnosť si odfotiť svadbu. Ale teraz teda vráťme sa naspäť k tomu času, že vlastne pri krajinárskej fotografii jednoznačne východ slnka, západ slnka. Pri portréte, fotenom v exteriéri, čiže vonku, je takisto veľmi zaujímavé, pokiaľ využívame
rané a to zapadajúce, teda večerné slniečko. Lebo sú to teplé tóny, pôsobí to veľmi príjemne a teplo a robí to taký romantický dojem. Pri iných fotografiách, keď fotíme napríklad v tieni a podobne, tak vieme aj počas dňa kedykoľvek nafotiť potrebné zábery. U architektúry napríklad, pokiaľ nie je budova úplne biela a svieti vám priamo na ňu slniečko, ale že si nájdete nejaký bod, kde sa slnko láme s tieňom a nebude to príliš svetlé, príliš prepálené, môžete takisto kedykoľvek to nafotiť. Nemusí to byť vždycky len teda ráno a večer. Pretože pre každú fotografiu sa hodí aj iný druh času, kedy to chodíte fotiť, aj iný druh svetla a podobne. Takže svetlo so svetlom sa teda dá hrať a preto aj s tým časom sa treba pohrať, vybrať si. Pokiaľ idete niekde na celý deň, tak napríklad ráno si nafotiť povedzme krajinu, kde nejaký opár, nejaká hmraná hmla je, čo je veľmi pekné a veľmi romantické, takú náladu zaujímavú tie fotografie majú, alebo zábery natočené. Takže by som odporúčal potom ráno fotiť treba napríklad krajiny, tak potom ísť si nafotiť možno niekde do mesta nejaký street, taký doobedný, pretože pokiaľ sú budovy, tak a slnko nie je príliš vysoko, tak väčšinou to robí tieň a v tom tieni sa veľmi dobre dá nafotiť street, aj portrétový street. Takže treba vyskúšať a uvidíte sami tie výsledky. No a potom samozrejme v tých poobedných hodinách už väčšinou je fajn sa prichystať na to, že tam je priestor na aj portrétovú fotografiu, aj krajinárskú fotografiu, aj architektúru. Tam už je potom priestor na všetko. Ranné slniečko, viete, predstavte si, že idete fotiť portrét nejakú proste osobu, ktorá ráno musí o 5. alebo po 4. stať, závisí v akom ročnom období a išli by ste ju fotiť pri východe slnka. No, asi by vám moc nepoďakovala táto osoba, že čo ste si na ňu vymysleli. Čiže veľmi príjemné je aj to, že ľudia majú povinnosti cez deň, večer, po obede, podvečer, predtým teda západom toho slnečka, máme tu hodinku a pol, veľmi fajn svetlo, môžeme nás skúšať nafotiť a natočiť rôzne zábery a tak ďalej. Takže aj tie osoby, ktoré by sme fotili, pokiaľ to budú osoby, tak nám budú vďačné, že to nie je ráno o 5. Keďže potrebujete sa na danú lokalitu, kde budete fotiť, dostať. Ale stále sa bavíme samozrejme o externom fotení vonku, pri dennom svetle. Takže takýmto spôsobom teda ja rozmýšľam. Verím, že je to absolútne subjektívne v tom, že teda ja mám takýto prístup, takéto uvažovanie. Ja stále každým dňom nachádzam nové a nové nejaké informácie, vedomosti, kde vlastne potom ja takýmto spôsobom potom ja vlastne rozmýšľam a robím si veci, ktoré robím. Pak ma vyrušila pani suseda. Rovno sa na ňu pozerám, keď pozerám do fotoaparátu, tak rovno za fotoaparátom mám pani susedu. No ale momentálne sa otočila, odchádza preč, takže nehala mi priestor, lebo som úplne stratil niť a zase som nevedel nájsť slova. Takže aj takéto veci sa vám budú diať. A teraz si poďme pozrieť pár fotografií z rôznych fotografických žánrov.
záver by som sa vám všetkým chcel veľmi pekne poďakovať za váš čas, za vašu pozornosť. Pokiaľ si nechcete nechať ujsť ďalšie moje videá, stlačte odber. Keď sa vám video páčilo, budem vďačný za like a nezabudnite si zapnúť upozornenie, aby ste boli hneď informovaní, keď niečo nové na môj kanál pridám. A pevne verím, že sa vidíme na budúce. Majte sa krásne.